Kde si? Počkaj, nerob nič. Hej? Ja som tam tam. Počkaj, zoberiem. Už to vidím. Piesok Takže, hlavne. čaute. Čaute, hráme Minecraft. A ideme si spraviť dom. A mali sme proste taký dobrý svet, ale teraz, ty kokos, sa nám nedá ísť naspäť. Hej, Takže, musíme ísť do nového biomu. hej. Berem piesok na skôka. Ok, zober 20. 20 ako? Každý zober 20. Tak budeme 40 spolu. Mám 10 ešte mi sa potrebovať. Ja už mám asi. Už? Hej, ja idem pohľadať strom. To jak rýchlo. A potom ešte budeme proste... Idem zatiaľ po strom, hej, vidím strom. Ja mám 22 umelom. Poď za mnou. Počkaj, kde si? Tu. Ja idem Kde tu. si? Tu som, jak sú tekvice. Choď po tom onom. Tu jak je korytnačka. Ja vidím korytnačku. Skáčem. Nepozri sa na moje meno, či tak kde nevidíš, na piesku. Tam som, za tým som. Ideš pomaly. To je jedno. Vidíš tam, vidíš moje meno. Keď tekvice berem. Hen tam nie je dedinka? Kde? Hento. To je dedinka. To je ľadový biom. A väčšinou v ľadovom sú dedinky, takže pôjdeme tam, hej? Ok. Čakaj, ja zoberiem tekvice. Ja sa rýchlo nažerám. Nemáš, aha, ok. No počkej, však s týmto sa nedá nažerať. Hej. S týmto sa nedá nažerať. Takže vyhádzujeme. Háč. Je to tam je. A poď za mnou. Ok, takže... Ideme po strom. Kde Ideme. si? Aha, tu, tam vo vode. Zobral si ju, vyhodil. Tam je veľký strom. Vidíš? Pôjdeme po kamene. Ja mám 20 a ty máš 22. Gerti, choď. Ok, ja už som na suši. Počkaj. Ja už som. 22. Zober 25. Ok, mám 25. Prečo máš viac? To je jedno. Poď za mnou rýchle. Alebo nie, že... Počkaj. Veď ma vidíš, ne? Králiček. Medveď. No nie. Čo? Do medveďa nehytí, lebo budeš mŕtva sama. Ok. Dobrý deň. On sa pozerá. Čauko. Máš tu rýb? Ešte nemám. Berem strom. Hej. Ja idem. Oh my gosh. Oh my god. To je lad? Hej. Ja to zmôžeš mi. Akože to ti dá volačo, alebo nie? Nie. Škoda. Tam sú ryby. Potrebujeme nájsť dedinku. Aby sme mohli proste... Ja mám 7 stromov. Nevím, kde si. Ja som tu A potom. tu si. Mám 30 pieskov. Ja mám 25. A Ale zoberiem to je posledný. meč. Čo to? Ja ti dám meč. Nie, potrebujeme toto. Potrebujeme toto aj do nášho domu. Čo potrebujeme hen také veci? Potrebujeme hen. Gerti, ja už to budem mať. Aha, Gerti, pozeraj. Nestačí len zobrať? Dobre, koľko môžem. Hej. Zoberiem. Raz, dva, 3, 4. Ty už máš? OK, takže paličky ti vyhodím. Kde? Dík. Stromber. 8. Strom, aby sme mali veľa stromov. Dobre? Gerti, tu máš jeden oný. Tu. Aha. Vyrábame. Škerka. Raz, dva. 3, 4, 5. OK, mám potrebné veci.
Že dole. Ja som ho zabil. Ja som ho zabil. Počkaj, kde si? A ty si tu. Takže to bombajame. Takže to nám nedá nič. Týmto. Nič. Ok, nič. Takže ideme inde. Poď, Greti, za mnou. A nejdeme kúkam do tej dedzinky. No však ideme. Ale poď za mnou. Ďalší medveď. Priprav sa na svoj smrť. Plán. Yes. Idem za tebou. Greti, kde si? Počkaj, Greti. Počkaj, Greti, lebo idem za tebou, hej. Pum, ping, pang, pum, ping, pang, ping, pang. Kde si? Aha, prihliadom, obajame tu sa. Tak ideme po vodze. Nám by mala ísť do snehu. Tam je ešte strom. Kde? Tu poď za mnou. Tu je strom. Tam je iglu. Jupi, tam je iglu. Ideme? Hej, ale tam budeme bývať. Lenže potom musíme aj, keď tu máme stromy. Nerob, to ti nič nedá. No, ideme sa pozrieť toto iglu. Dobre. Ok, tam máme aj uhlie. To je Kde? Toto je. Toto je iglu, mi chceš povedať? Hej. Ale musíme ísť hore za mnou, poď. Čakaj. Tam som alebo takú cestičku. Malo by to byť iglu, nie? Asi. Hej, je to iglu. Yes! Je niečo vnútri? Hej, kam kúkaj tu, čo tu je. Postiel. Bro, prečo to nejsú dve Aha, to on si tu dal koberec. Čo? No. Koberec. Kúkaj tu, na čo tu? Aha, ty si to tam dala. Ja by som to radšej nedala, ale toto nám treba. Toto tu. Čo? Tu, no one. Poď, ideme von. Na čo nám to je? Ježiš, to budeme bývať. Počkaj, či nám to náhodou nedá. Ne? Nic? Ok, ideme. Čakaj. Takú noc. Čakaj, kde si? Noc je za chvíľu, tak do iglu. To Takú je noc. iglu, okay. Musíš to tam zastávať. Ne. Nestrachuj sa, pozor. Tak to bolo ešte horšie, si to urobila. Ok, idem vypiec sklo. A nebudeme tu bývať? To čo bolo? To je náhodou hororový Minecraft. Len moc väčšou. Takže toto je náš nový dom. Ja chcem týchto viacej. Jak to mám spraviť? Ja, že si zombik, Pane Bože. Ne. Ok. Ok, som prišiel o jeden oný, no to je jedno. Aspoň máme.
Nie spať. Lenže aj tak nebudeš spať. To by si musela ísť ty. Mať posteľ. Ty máš sklo. Ale jedno. Lebo to mi nie je do 500. Beriem. Ber všetko, to aj tu posteľ ber. Čo bol za zvuk? Ja neviem, to bolo ty kokos kedy. Ja si Beriem posteľ, okay? Toto buď necháme si tak, aby sme vedeli, či je deň, či nie. Yes! Ja takú guľu. To ťa hitlo. Kámo, keď padne. Skeleton, zabijaj. Za tebou je. Pomoc! Mám ho. Fúf. OK. Zatvor to. OK. Akože? Sa nám to dostal. Asi už viem prečo. Prečo? Pozri, však lebo dzera. Dobre, teraz. Počkej, to bolo iba jedno jediné. Tak Mhm. takto to dajme. Ja som to dal ne tak. Nemám do života. Ja mám všetky. Ja mám plný život. Všetky životy, kúkaj, ja mám všetky životy. Ty máš 3 gule. Jak? Snehové gule. To ma môžeš hitnúť. Keď do mňa hodíš L1, Môžeš skúsiť? L2, hej. Môže, aby som mal toľko životov, jak ty. No, L. Týmto. Hoď. Hej, ešte raz. Ešte raz. Ja to nejde hitnúť. Môžeš to jedno. Skús ma dať hitnúť. No. Ešte. Ešte. OK. Dobre. Počkej. Raz, 2, 3, 4, 5,5. Raz, 2, 3, 4, 5,5. OK. Aspoň, že máme jedno sklo. Ale tebe nevidím žiadne zbranie, že by si tam mala. Ty máš Nemám. Ja ti povyhadzujem. A mám luk. Čo mi je, že ne? Hej, lebo s lukom. Tu máš? Dobre. Ti vyhodil vecičky. Hej no. Kotička. Ale ja už asi vím prečo. Ja mám snehovú guľu. Ale viete, ťa vôbec nehitne. Hej, Greti, daj sa naspäť, Greti, prosím, daj sa naspäť, Greti. Hej, kam, kúkaj, koľko máš srdiečka, hej, a idem ťa hitnúť guľou, hej, No. čitica. No. Vôbec ti to nevybilo. Ale to je dobré, aspoň. Takže budeme zrak Ivan z oných, z rybách, ne? Není taký. Piesok, To mi kazí. piesok padá, vieš? To nezachrániš, ale vieš čo je veľmi dobré? Bro! Ja mám 3. Dobre, takže my už asi budeme končiť. Takže Čaute. čaute.